Práve sa začala cena ministerstva pôdohospodárstva Slovenskej republiky, rovina Graded 1 na 1200 metrov pre trojročné a staršie kone o 29 000 eur s 10 aktérmi. Trošku tam zaostali Spining Crystal, Superblesk a Cake of Luck. Naopak dopredu vypálil nemecký host Zacho, takisto aj Dick Morris a Superblesk, respektíve De Roberto v čele. De Roberto a teraz aj prekvapivo ďalší český zástupca Master Chief. Master Chief už si vypracoval mierny náskok, na druhej pozícii potom Dick Morris, tretí je Zacho, ďalej je tam Dr. Guru a na 5. pozícii máme To The Dance, ďalej je tam Another True Story, kdeže máme De Roberta. Ten sa teraz trošku prepadol do stredu pola, vzadu potom ešte aj Cake of Luck, takisto Superblesk a Spining Crystal. Takáto je situácia na začiatku cieľovej rovinky. Pole sa trošku vyrovnáva. V čele stále Dick Morris a Zacho, pri bariére aj Master Chief a De Roberto sa tam teraz vynoril na dištancii a ide dopredu De Roberto a stredom dráhy Zacho a zvonka ešte Dr. Guru, Superblesk a Another True Story. Záverečných 100 metrov, parádny finish, Dr. Guru a Superblesk bojujú o víťazstvo, ešte aj De Roberto, Dr. Guru, De Roberto, Superblesk, ďalej potom Another True Story, Zacho 5. Bez peňazí Spining Crystal,